Predstavujeme priestranný 8-izbový rodinný dom v tichej obci Poproč, stojaci na pozemku s rozlohou 729 m2 v blízkosti Košíc. Centrálna obývacia izba s krbom plynule nadväzuje na praktickú kuchyňu so špajzou, čím vytvára funkčný celok pre spoločné rodinné chvíle. Osem izieb rozložených na 2 podlažiach poskytuje súkromie a dostatok miesta pre viacgeneračné bývanie či prácu z domova. Kúpeľne sú vybavené infrasaunou, rohovou a hydromasážnou vaňou, pričom kladú dôraz na ergonómiu a regeneráciu po náročnom dni. Záhrada s kaskádovým jazierkom a 2 balkónmi rozširuje obytný priestor do exteriéru s výhľadom na dvor aj ulicu. Dvojpodlažná stavba s kamennou pivnicou, garážou a letnou kuchynkou stojí na udržiavanom pozemku ohraničenom kamenným múrikom. Lokalita na ulici Mieru ponúka priamu dostupnosť k potravinám, škole a zdravotnému stredisku v obklopení okolitej prírody. Tento dom spája komfort s praktickým vybavením. Pre viac informácií a dohodnutie obhliadky ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.